Veľké správy Rádia Vlna o 15. Najdôležitejšie informácie dnešného dňa. V školstve bude podľa analýz ročne chýbať aj viac ako 2000 učiteľov. Nobelovú cenu za mier získala iránska aktivistka, ktorá bojuje proti utláčaniu žien v Iráne. Zajtra so slnkom, na severe aj s prehánkami a teplotou do 26 stupňov. Veľké správy Rádia Vlna pre vás pripravili Zuzana Žiaková a Kristýna Laceková. Veľké správy Rádia Vlna o 15. V školstve na Slovensku bude chýbať dodatočne 1500 učiteľov do budúceho roku a následne v ďalších 5 rokoch 2100 učiteľov ročne. Vyplýva to z analýzy Inštitútu vzdelávacej politiky. Najvážnejší nedostatok je v Bratislavskom kraji, zatiaľ čo Prešovský kraj je na tom najlepšie. Uviedla to generálna riaditeľka Inštitútu Zuzana Baranovičová. Akútny nedostatok učiteľov je v predmetoch fyzika, matematika a informatika. A hrozba nedostatku učiteľov z dôvodu starnutia je najmä pri odborných predmetoch. Hlavné príčiny nedostatku sú nízka atraktivita učiteľského povolania, rast žiackej populácie, starnutie existujúcich učiteľov a ich odchody do dôchodku. Sme aj navrhovali viacero možností, viacero opatrení, ktoré sa týkajú oblasti ako je finančné hodnotenie, pracovné podmienky, kontinuálny alebo profesijný rozvoj učiteľov. Čo považujeme za veľmi dôležité je naozaj hovoriť o spoločenskom povedomí o tejto profesii, kde myslíme si, že by sme mali aj v rámci spoločnosti lepšie komunikovať práve dôraz a dôležitosť profesie učiteľa ako také. Ako uvedol poradca ministra školstva Roman Baranovič, tak je potrebné zvážiť zvýšenie platových taríf. Medzi možnosťami vidí celospoločenskú diskusiu o platovom automate, prípadne o zavedení regionálnych príplatkov. Analytici odporúčajú zvýšiť osobné príplatky a odmeny pre učiteľov, ako aj poskytovať stabilizačné pôžičky pre študentov učiteľstva nedostatkových odborov. Z prieskumov vyplýva, že časť učiteľov vníma prípravu na toto povolanie za nedostatočnú. Preto je podľa analytikov potrebné navrhnúť systém opatrení na zvýšenie kvality učiteľských študijných programov. Majitelia rodinných domov dostanú v pondelok o 9 ráno ďalšiu príležitosť požiadať o dotáciu na rekonštrukciu svojho domu. Slovenská agentúra životného prostredia spustí štvrtú výzvu programu Obnov dom. Štát chce podporiť ďalších 10 000 domácností. Na výzvu vyčlenil 190 miliónov eur. Výška podpory zostáva nezmenená. Je to najviac 15 000 eur pri úspore primárnej energie v rozsahu 30-60%, alebo 19 000 eur pri úspore viac ako 60%. Majiteľovi rodinného domu bude preplatených 75% z celkových výdavkov. Ak obnovu stihne do konca októbra budúceho roka a do tohto termínu predloží aj žiadosť o platbu, preplatia mu až 80% výdavkov. Majitelia budú môcť čiastočne financovať aj inštaláciu biomasového kotla, vyvložkovanie komína či batériové úložisko k fotovoltike. Čiastočne môže byť preplatený aj projekt protipožiarnej ochrany. Do zdravotníctva pôjde v tomto roku 316 miliónov eur navyše. Dofinancovanie potvrdili ministerstva zdravotníctva aj financií. Zdravotné poisťovne, ktoré na jeho potrebu upozorňovali spolu s nemocnicami a ambulanciami, tento krok privítali. O podrobnostiach bude minister zdravotníctva Michal Palkovič informovať v priebehu budúceho týždňa. Štátna všeobecná zdravotná poisťovňa aj súkromná Unión potvrdili, že prvú splátku im vyplatili v septembri. Ďalšie splátky poisťovne dostali v mesiacoch október až december. Polícia odhalila a zadržala členov skupiny prevádzačov, ktorí pôsobili na Slovensku, v Česku a Maďarsku. Pokračuje polícia na hovorkyňa Denisa Bárdiová. Tieto osoby mali podľa zistení polície dlhodobo vykonávať prevoz nelegálnych migrantov z Maďarska cez územie Slovenska do rôznych členských štátov Európskej únie. Dvoch páchateľov skupiny zadržali na Slovensku priamo pri prevoze migrantov. Aktuálne sú vo väzbe. V prípade dokázania vinným hrozí 7 až 10 rokov za mrežami. Obmedzenie prevádzky oddelení cudzineckej polície predložili do 15. októbra, informovala policajná hovorkyňa Denisa Bárdiová. Dôvodom je pretrvávajúca nutnosť plnenia úloh súvisiacich s narastom nelegálnej migrácie a tiež s obnovením hraničných kontrol s Maďarskom. Na oddeleniach cudzineckej polície budú naďalej vybavovať vybrané skupiny cudzincov, ktorí sú objednaní. Študenti, ktorí nastupujú do prvého ročníka stredných alebo vysokých škôl, žiadatelia o národné víza v záujme Slovenskej republiky.
republiky, taktiež žiadatelia o udelenie prechodného pobytu na účel zamestnania na našom území a taktiež žiadatelia o dočasné útočisko na území Slovenska. Iní žiadatelia môžu byť vybavení, ak majú rezerváciu a požiadajú o výnimku na vybavenie a majú na to objektívne dôvody. Úroda kukurice či zemiakov bude tento rok výrazne vyššia než v lani. Oproti predchádzajúcim rokom však zaostáva, keďže farmári ich pestovali na menšej ploche. Výnosy z hektára sa však zvýšili a prekročili 5-ročný priemer. Vyplýva to z najnovšieho odhadu štatistického úradu. Skoršie prognózy ukázali aj vyššiu tohtoročnú úrodu obilia, a to medziročne o šestinu. Produkcia kukurice dosiahne viac než 1 000 000 tón. Oproti vlaňajšku, keď úrodu poznamenalo sucho, stúpne o 56%. Úroda zemiakov s výnimkou skorých odrôd by mala stúpnuť medziročne o štvrtinu, cukrovej repy o petinu. Terajšia prognóza ráta s nepatrným znížením úrody slnečnice kvôli nižšej ploche pestovania. Nobelovú cenu za mier získala iránska aktivistka Narges Mohammadiová, ktorá bojuje proti útlaku žien v Iráne a tiež za dodržiavanie ľudských práv a slobody pre všetkých. Mohammadiová bola 13-krát zatknutá a 5-krát odsúdená celkovo na 31 rokov väzenia a 154 rán bičom. Ocenená aktivistka otvorene vystupovala proti trestu smrti v Iráne či povinnému noseniu hidžábu a vo svojom úsilí pokračuje aj vo väzení. V novembri 2021 ju zatknutá a odvtedy ju väznia v Teheráne, odkiaľ sa vlani na jeseň vyjadrovala k protestom v Iráne. Tie prepukli po smrti mladej Kurtky v policajnej väzbe. Legendárna česká herečka Jiřina Bohdalová ukončila divadelnú kariéru. Na odporúčanie lekára už aktívne nebude pôsobiť v Pražskom divadle na Jezerce. 92-ročná herečka tam vystupovala posledných vyše 15 rokov. Z jej návratom sa pritom počítalo. Predstavenie Gin Game, v ktorom mala Bohdalová hlavnú rolu, je do konca októbra vypredané. Definitívny koniec pracovných povinností to však pre Bohdalovú neznamená. Vo filmovej kariére chce pokračovať. Vodnieslalomár Matej Beňuš získal miestenku na olympiádu v Paríži v disciplíne C1. Vo finále svetového pohára vo Francúzsku skončil 8. A v internej nominácii zdolal Marka Mirgorodského a Alexandra Slavkovského. V záverečných pretekoch skončil Slavkovský 7, Mirgorodský bol 11. Beňušovi o 2 body ušiel 4. titul vo svetovom pohári. Získal ho Slovinec Luka Božič. Hokejový Slovan Bratislava má záujem o vstup do českej extraligy. Podľa člena predstavenstva Pavla Hofštetera by zároveň zostal aj v slovenskej, pričom v oboch súťažiach by pôsobili dva plnohodnotné týmy Slovana. Slovan v minulosti pôsobil 7 sezón v KHL. V roku 2019 sa vrátil do slovenskej extraligy. Odvtedy sa viackrát objavili špekulácie o záujme klubu zamieriť do českej extraligy. Počasie. Dnešok bude ešte slnečný, sem tam aj s oblakmi a teplotou do 22. V noci sa postupne ochladí na 10 až 3 stupne. Zajtra bude opäť slnečno, popoludní pribudne oblačnosť na severe, kde treba počítať aj s prehánkami alebo slabým dažďom. Bude večerno, ale teplejšie ako dnes, od 18 do 26 stupňov. Veľké správy pre vás pripravili Zuzana Žiaková a Kristýna Laceková. Veľké správy Rádia Vlna o 15. si môžete vypočuť aj v podcastoch na radiovlna.sk. We'll be right back.